Čaute, ja som Matúš a vy za chvíľu uvidíte toto. Každopádne dnes je sobota, to čo ste videli je z nedele a z pondelka, ja to teda uvidím až zajtra a pozajtra. Ostáva nám ešte zo pár vecí predtým ako odídeme, to je pobaliť sa, vyriešiť nejaký plán a pozrieť počasie, lavíny a tak ďalej. Poďme sa najprv pozrieť na počasie. Ale to vyzerá horúco. Táto linka dúfam, že není 20, no. Krása. Celkom sa oteplilo, výborne. Toto je najdôležitejší gap, ktorý potrebujeme vychytať. To je slnko. Problém, čo sa nám nový objavil, je rýchlosť vetra, ktorá má byť 36 metrov za sekundu, čo keď vynásobíte krát 36 sa mi zdá, že už sme vo Vichrici. Čo to hovoríš? 120 km za hodinu. No, to bude sranda. Tak dobre bude. Snežiť chlapci. Však aspoň bude na čo lyžovať. Čekneme druhý, lebo stále musíme mať backup. Backup source? To je najdôležitejší údaj. Toto slniečko potrebujeme, aby sa nám posunulo tuto na 7.30, lebo tento sa mrazí. Plán je už tiež celkom vyriešený. V podstate ideme spať na Štefaničke. Jediný taký malý problém, čo to má, je, že tam pôjdeme po tme. Keďže okolo 6:00 prídeme dole na parkovisko. Do 8:00 by sme mali byť hore. Nemyslím si, že to je úplne reálna predstava, ale uvidíme, možno to zvládneme. Tam máme už zabukovanú noc, ideme 4. Máme obytko? Máme obytko, tešíme sa. A takto nejako vyzerala príprava nejakých trás, ktoré asi pôjdeme lyžovať dole. Však ale v tých zónach je podľa mňa, že 1-2, nie? Ale však to uvidíš, to vyzerá úplne ináč, ako teraz na hápe. Však to je Ďumbier, aha. To by sme mali dať ešte takto pred chopkou. Ale my budeme spať akéby ešte tu, nie? No sa pozeraj túto. Zápek strašný. Dá sa pozeraj, toto som to šupol, no je takto, že čap. No, potom a si keď išiel tam bude dozadu dosť snehu, tak trošku, to sa dá. čapneš to pomedzi toto. Dobre. A teraz nám už ostáva iba jedno, iba sa ísť baliť. What's in my bag? Takže začneme cepiník, hej, keby náhodou. Lopata, hej, Čo sa robí s lopatou? vybavená. Vykopeme protilavinové toto. To je sonda? To je sondička. Keby sme sa zasypali, čo sa určite nestane, hej. Toto nasedeníčko, pekne. Merinko, hej. Base layer, merinko, ponožky, hej, všetko vybavené. Slípky na spanie, aby boli. Fleece, vestička, ultra light, na lyže, mačky. To inak ja nemám. No, to... Myslíš, že mi to treba? Pláne, keď pôjdeme tam po tom hrebení, tak môže to tam byť trošku za toto. Zafúkané. Tutoriál na skladanie bundy. Easy. Vybavené. Shell gate, hej. Shell gate. Down gate, hej. Keby sa posral? Keby som sa posral. Na to mám pod tie shell, keby bola moc zimka. Čiapka. Style, hej. Salomons. Buff. Style. Kačičky. Style, proste, hej. Počkej. Čo je To sú moje. To keď pôjdeme, že do snehu úplne, to máš proste, že úplne nepremúkavé. Ideš a proste ideš v snehu, buďpekuješ, hej, a to som kúpil v tomto. V obytide. OK. Takže toto máme jedny rukavice, down rukavice a normálne rukavice pekne kožené, hej, ponožky na lyže, keby sme boli na ruksaku, helmička a ešte najdôležitejšie pásy na šlapanie. Tento ruksak je úplne brutálny. A lyžares. Aha, ešte že to nám bude treba, keď bude zima. Takže toto je in my bag. OK. That's all. OK. Dúfam, že nič som nezabudol. Tým pádom sa vidíme zajtra. Je nedela, deň odjazdu. Ja už som tiež zbalený. Nemám tam žiadnu lopatku ani nič podobné. Ale máme ešte Bipserik. To je prosím pekne mašinka, cez ktorú vlastne vás vie nájsť horská služba, keď náhodou niekam zapadneme. Akurát som si hovoril, že ty kokos, že mi tu je dobré, teplúčko. Mohol by som proste ležať ešte do 3 dní, 4. Ale life begins at the end of your comfort zone, takže asi sa ide na vec. Mám taký trošku strach, že či som si niečo nezabudol, niečo také že fakt potrebné. Že budem tam, hej, niekde hore, bude minus 20, kúkať vietor jak ča, že budem taký, že kde to mám? A nebudem to mať, to je môj strach. Však akože to už som bol aj na brutálnejších túrach, len je to proste, že v zime a je to taká trošku adventure. No iba tak som sa chcel proste trošku posťažovať. Kubo ešte raz zápas, ale keď dohrá, tak sa ide na to. Zápas? Let's go. Na asistenciu. Vyhrali sme po predĺžení, energia, úplne že búúú! Ubil si sa? Nie len skoro. Ale počul som, že včera boli nejaké. Boli aktivity. Čak, ale ja som sa vrátil asi o polnoci, no. Došiel domov, ja som kristal, mamka mi robila zase robiť čaj, lebo cítil, že som niečo mi dala ešte a krsal
som 2 hodiny. To proste je úplne o niečom inom. To musíte pochopiť. To treba na to tréning. Lopej, Podbrzová a za pol hodinku vystupujeme na parkovisku. Ešte predtým budeme musieť dať taký malý sidequest, lebo nemáme ani vodu a sme oblečení tak mestsky. Keď na pumpičke, dáme čajíček, si nabijeme do termosy. Pani pumpárka nám spraví. Pani pumpárka vás chlapci spraví, raz, dva, tri. Tak pani pumpárka nakoniec nebude. Inak stokary sa tu prezlíkať, čajíčky. Nabral si? Sme v strede. Ty kakas. Jeden blázon. Dvaja. Taký blázniek my. Vo vnútri máme 20 stupňov, vonku je minus 9. Čiže vlastne 30 stupňový rozdiel teraz postupíme. Ako chlapci? Ešte trošku zapečaný som z toho oblikania. Trošku preplnili auto. Ja idem začať si dávať lyžiarky. No, ja som ešte v takom obliekaní. Zbalený, pripravený, pasy obuté. Čaká nás 2-hodinový výšlap na Štefanikovú chatu, takže bude to záživné. Začíname pomaly, ale isto. Autičko je zaparkované, volali sme na chatu. Je to trochu sexy. Trochu? Alebo dosť? Dosť masívne. Vidíte sneh rovnako, jak ja keď zapnem čelovku, to je lesík. A toto je cesta. Čo ti dáva, toto je úplná bomba. Toto je že úplne dreamik. Ale taký dreamik, že... Zhodnotili sme, že vstupujeme do prírody, že? Áno, už vetrik začína. Teraz nám to začne ukazovať, že kto je tu pánom. My si naťahneme kondomík na hlavu, aby nás neofúklo. Tu za rohom je kladlo, na ktorý ideme. Takto je ďumbier, tam je chopok, tam je ten hrebeň, na ktorý pôjdeme. Ja to tam asi dokreslím. We did it! Ďakujem. Ďakujem, paráda. A ráno, už keď idete dole, nebeháte hore na vecku, ale už platí dole trina, hej? Dobre. Čiže vyplatí to dole, vytrnete si oknom. Ďakujeme. Na zdravie, chlapci. Teplúčko. Ty ideš. 10. kategórii. Kapusková? Už akože kapusková. Ale fakt, už je to na videu, už musí byť kapurková, dobre? Ale počkaj, karty budú mokré. A tak križom chce prejsť, nie? Jazdovky nie, hej? Nie, jazdovky vôbec. Dobre, sorry. Tam v rotunde pozdravíme všetkých lyžiarov. Počkaj, ale a čo z rotundy kam chceš ísť? Však tam sa dajú ísť iba po jazdovke. A diagonál. Skade diagonálka. Je tam jeden žlab, ktorý sa volá Dievčenský. Sme dievčat. No, my reálne 8:30 sme na ňom mieri. Prebe, za pol hodinu si hore. Pepe, informatívne, to pôjdeme. Bomby, krok za krokom, to bude malé oblečenie, to pôjde hop, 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 hop. My sme reálne 9:15 na Ja chod. tomu neverím. 9. Počkaj, ale čo to by budeme mať na lyžovačku, to my najazdíme 50 km. Ale nie, A dokedy chceme lyžovať? To je otázka. 17, 5. Ale ja chcem ísť ešte na pivo večer. však pôjdeš. 17. Poďme, zoberieme aj takú mapku, či to bez mapy ide. Však ale vieme, kde je ďumbier. Dobre. Aké počasie? Počasie je zajtra, sa to posúva. Hej? Je to veľká smola, slniečko má prísť až o 9. Malo prísť, počkaj, slnečko malo prísť 7:45. No nikdy nemalo prísť, to sme iba chceli. To sme, ja to mám na videu. Slniečko potrebujem, aby sa nám posunulo toto na 7:30, lebo to... Ja to mám na videu, že sme to iba chceli. Dobre, nie. Ukončíme to takto. Ráno pri raňajkách sa vidíme aktuálnu situáciu. A je. Vaša. 6:30. Vysielem budí. Vyzerám jak troska, ale to nevadí. Keďže raňajky sú až za 9 minút, budeme stať pásy. Nech potom môžeme rovno začať šlapať. Malú vadu. Na druhý. To? Si jeden, ešte druhý potrebujem si dať, lebo telefón som hľadal, som vedel, telefón väčší. Klasik. Musím pozrieť, že ako vyzerá vonku.
Tak, to je klasika. Kokos. OK. To bude dnes celkom ešte švanda. No dnes to je veru trošku iná liga. Museli sme sa zapaliť úplne celý, keďže tie nárazy sú dosť nepríjemné. Za takých 10 minút by malo byť slnko. Niekde za tými mrakmi. Ideme na Džumbier, východík slnečka. To je slničko. Myslíte, že uvidíme dnes slnko? Verím tomu, že áno. Normálne, že ak sa hovorí, že vymanifestovali. Čo ty na to? Je to nádhera. Je to, že p***čovka. Džumbierik. Slniečko. Práve sme sa predbili do jazdových, dali dole pásy, ale vyzerá to nie je moc zasnežené. Ide sa dole! Máme 3. To vyšlapeme hore a zvyšujeme 100 dole rovno. OK, tu sme zbehli. Prezúvame, ideme hore a ideme si dať ešte zo pár. Neviem, či šťastie alebo dobrý plán s počasím, lebo toto je že úplná krása. Kvota má takú trošku návštevníčku. Je od neho tak 10 metrov. Ono, ja by som povedal, že toto v týchto momentoch stáva, že once in a lifetime. Proste minus 17, slniečko, čerstvý sneh zo včera, čo napadal. Are you listening? Damn. Yeah. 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 Je do perinky. Tak, sme úspešne dole. To sú naše tam. A taký dobrý polmetrik snežku. Čerstvého, krásne sa ide po kolena, po pás. Úplná nádhera. Bude sa trošku prehrotil. A teraz to ide. A asi to tam bude vidno, dáš tam aj ten fail? Hej. Tak bude vidno, že jaké to malo následky, čiže... Ale ideme druhé kolo a... Palička 145 cm, 10 tam trčí. Krása. A ty čo máš s tým pásom? Tam vôbec neprilepil, takže neviem, jak pôjdem hore. Trošku máme technické problémy s pásom, keďže skončil pred lyže. Ale ešte nám ostáva dosť veľká časť toho kopca. Trošku máme shortage body, respektíve už nemáme. Energie. Vysoké ambície, proste to, tu je ten pohľad, tam oblúčiky, vyšľapujeme to po našej trase až na chatu. Na chate dáme knedlu, 8, podľa mňa, 16. Zvládli sme to, ide sa na kamenku si dať nejakú buchtu, takže posledný vyšľap, ktorý bude celkom dlhý. Zomieram už, nemám vôbec energiu, žiadnu. Bratu, strašne cením. Celý rešpekt pred nami tromi, to bol hardcore nakoniec. Chalani, tak toto bolo 7 hodín čisté radosti. To bolo neskutočné. V koncu trošku chýbal power, radosť to vynahradila. Kubo, vieš, ako sa toto volá? V jedálničku? Párky s ránovkami. Polská pomsta. Polská pomsta. Konečná.
This is the end. Ak ste to dopozerali až sem, tak som veľmi vďačný. Ja som zničený a zdevastovaný. A dajte odber na tento brutálny kanál, pretože bude vychádzať video každý jeden týždeň až do konca roka. A my ideme naspäť. Meh.